Všetci milujeme dobré jedlo, príjemnú spoločnosť a jedinečné podniky. Pri nakupovaní zase nadovšetko milujeme zľavy. Práve preto vzniklo SitNow, tým ľudí a mobilná aplikácia, ktorá spája všetkých milovníkov jedla a zároveň podporuje podniky, ktoré ho s láskou pripravujú. Svieži dizajn a jednoduchá orientácia ti umožní vyhľadávať podniky v tvojom okolí. Čo je najlepšie, informuje ťa o všetkých dostupných zľavách. Využiť môžeš 3 typy zľav. Vyber si konkrétnu výšku zľavy v eurách, percentuálnu zľavu z nákupu alebo darček zadarmo. Apka nie je len o jedle a drinkoch. Umožní ti vyhľadať a navštíviť zaujímavé eventy, o ktorých sa dozvieš práve vďaka nej. Podniky svoje zľavy menia a aktualizujú a ty tak objavíš vždy niečo nové. Stiahni si SitNow, využívaj zľavy a sleduj, čo sa deje v tvojom meste. SitNow. Come together right now.